Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Ježišu, daj, aby sa o mňa nikto nezaujímal, aby ma kvôli tebe pokladali za zrnko piesku, udupané nohami a zabudnuté. Charakteristickou črtou Ježišovho učenia je požiadavka odumierať sebe. Začína sa tam, kde sa stretávajú dve protichodné múdrosti. Ľudská a Božia. Poriadok vytvorený človekom a poriadok vytvorený Božou múdrosťou. Vypočuj si úvahu Kirka Kilgúra, v ktorej opisuje stretnutie týchto dvoch protichodných múdrostí vo svojom živote. Prosil som Boha o silu, aby som dokázal uskutočniť svoje ambiciózne plány. A on ma urobil slabým, aby som si zachoval pokoru. Modlil som sa za zdravie, aby som mohol konať veľké diela, a on mi dal utrpenie, aby som mohol lepšie pochopiť, čo je zdravie. Prosil som ho o moc, aby ma ľudia potrebovali, a on mi poslal poníženie, aby som ja potreboval ich. Prosil som Boha o všetko, aby som sa mohol tešiť zo života. A on mi ponechal holý život, aby som sa mohol radovať zo všetkého. Pane, nedal si mi nič z toho, o čo som ťa prosil, ale dal si mi všetko, čo som potreboval. A to tak povediac, proti mojej vôli. Modlitby, ktoré som sa nemodlil, si vypočul. Buď zvelebený, môj Pane, lebo nikto z ľudí nemá viac ako ja.